Ja vás odštartujem, dobre? Urobíme, že 3, 2, 1. Beauty Factory je teraz v tejto chvíli oficiálne úplne otvorený. A aby som vám povedala, že čo nás ešte dnes čaká a neminie, tak máme prichystaný samozrejme program, ale okrem toho, že prestrihávala pásku, tak bude aj spievať. Celý večer vám bude hrať za mixpultom DJ Space, no a zažijete dnes molekulárnu kuchyňu. No a v neposlednom rade sú tu s nami aj finalistky Miss Universe 2022, ktoré ste už videli. Kde svieti slnko a preteká rieka, vieš, že netreba mi veľa, stačí mi len oceán. Tak daj mi krídla, chcem poletieť preč, keď je všetko narúbi. Nech to viem viac, aj tak to vieš už veľa. Vieš, že som z tých, čo ťa rada pochopí. No mám to viac, ako by som teraz chcela. My si hľadáme priestory pre seba, slobodu aj vzťahy dokopy nám to hrá. Máme cit a snad sa nezmení, zmenený, bez teba som už len podobná. Letím, no stále na zemi, ja toužím ísť len niekam.